Yala Music. Am dat tute și mereu Dai ciumi dar cioilo pentru manghe avrișe Abatu manca mes Aftar manța aftușe O traio si amaro Am dat codo camino Mere rompai vigajo Tu samuro somnaca Me baby tut camar Shelizura capinos O camino te josavam De România party că la scide Araca deja din voia Hopa, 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 hopa Oggi m-ha dato una lasciato già Ore, già, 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 già O de loro Drom si caglia E lo madi di tana na na Sigi de bobom Rumon greșave Devles greșave E tu trișca E da bala de șamoșa Alo, malo, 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 malo che savore Shune so Yalo malo de da dam Tigi da bombo Ora come shukarcha Hige la cama De na na Me la cama pala te meja Oi manca me la da dardara Onde la querida e manacame La querida e manacame El boson chavo chavo romano Ai hoi na ne Shai romani La querida de manacamel O some chavo romano Shanane la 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 Shanane la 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 Shanane la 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 Yando mayo se di ta na na Akana che savore Shune so Yalo malo de da dam Sigi da bombo Ora come shukarcha Hige la cama De na na Me la cama pala te meja Oi manca me la da dardara Onde la querida e manacame La querida e manacame El boson chavo chavo romano Ai hoi nane Shai romani Oi hini chai gajikani La querida de manacamel O son de chavo romano Shanane la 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 Shanane la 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 Shanane la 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 Yando mayo se di ta na na Te peno che zurales shei me tud me camav uno milio Serai cado choro traio bitiro Vorba penau temerau Che andai lo shame shei me tud camav uno milio Serai cado choro traio bitiro Gale balenghi Yalo malo de na na Ja kaki shesa U gretire vorbi Gale balenghi Yalo malo de Ja kaki
sai contrarialo, vado de le papale ci schiri. Che tu sai contratto, le papale ci schiri. Cale balenghi, lo le ruscialo, vado de nana, ja kaki shensa, ugretire vorbi. S radosťou vás vítam v tomto Božom chráme. Zhromaždili ste sa, aby ste boli svedkami krstnej slávnosti, pri ktorej sa duchovne znovu zrodí toto dieťa a stane sa dieťaťom Božím a členom Kristovej cirkvi. Vy, milí rodičia, prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života. A teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohol žiť s ním večne. Marcelleo, no, to som chcel počuť, lebo tak je to tam napísané. Čo si žiadáte od Božej cirkvi pre Marcela Lea? Krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovávať vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní im v tom pomáhať? Áno. Marcelleo, Božia cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou. V jej mene ťa poznačujem znakom kríža nášho Spasiteľa. No poď sa. Tak. Dobre, aj vy, rodičia, krstní rodičia, aj vy poznačíte od dieťaťa znakom nášho Spasiteľa. Čo máš? Už je to prázdne. Najšťastí je prázdne. Milí rodičia, drahí veriaci, zúčastnite sa teraz nábožne na bohoslúžbe slova, aby sme sa pred úkonom sviatostného tajomstva posilnili vo viere a aby sme spoločnou modlitbou vyprosili hojné ovocie sviatosti krstu pre toto dieťa Lieského Nazareta. A Ján ho pokrstil v Jordáne. V tom, ako vystupoval z vody, videl otvorené nebo a ducha, ktorý ako holubica zostupoval na neho. A z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho rodičov a krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Pane Ježišu, pre tajomstvo Tvojej smrti a zmrtvých stania, daj tomuto dieťaťu milosť znovuzrodenia v krste
a začleň ho do svojej svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sviatosťou krstu a birmovania z neho urob svojho verného učeníka a svedka svojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj mu k svetosti života a veď ho do radosti nebeského kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aj v nás všetkých obnov, Pane, krstnú milosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, orodujte za nás. Svätý Leo, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Ducha neprávosti, vytrhol nás z temnot a preniesol do obdivodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav toto dieťa dedičného hriechu, urob z neho chrám svojej slávy a daj, aby v ňom prebýval Duch Svätý, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Nech posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa. Na znak toho ťa pomažeme olejom spásy v Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Trošku rozopnite pod krkom. Tak, aby sa mohol pomáhať trošku. Dobre. Bude z teba vojak. Ach, pôjdeš. Vojak. Začiatočnosti. Velebíme ťa, Bože. Bože, tvoj syn, pokrstený Jánom vo vodách Jordánu, bol pomazaný Duchom Svätým. Keď si visel na kríži, z jeho boku vytiekla krvá voda. A keď vstal z mŕtvych, rozkázal učeníkom, choďte a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Zriaď na tvár svojej cirkvi a milostivo jej otvor prameň krstnej vody. Velebíme ťa, Bože. Prosíme ťa, Pane, nech skrze tvojho Syna zostúpi sila Ducha Svätého do tohto prameňa, aby všetci, ktorí v krste umierajú a sú pochovaní s Kristom, povstali s ním aj k životu. Lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Dobrotivý Otče, ty nám v krstnom prameni dávaš nový život, život Božích detí. Bože, daj, aby sa z tejto požehnanej vody duchovne znovu zrodil tvoj služobník, veď si ho vo viere cirkvi povolal k prameňu znovu zrodenia, aby mal večný život skrze Krista, nášho Pána. Milí rodičia, krstní rodičia, milí bratia a sestry, priniesli toto dieťa na krst. Dobrotivý Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chráňte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení
Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru v Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. V tejto viere sa udeluje deťom krst. Zriekajte sa zlého ducha, aj všetkých jeho skutkov, aj všetkých jeho pokušení. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela, život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. My všetci sme teraz veľmi vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Marcel Leo bol pokrstený v tejto viere? Trošku nazdvíhajte nožičky. Tak. Trošku sem dajte. Lejdi trochu hlavičku. Poď, nič sa neboj. Marcelejo, ja ťa krstím. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Bolo to trošku studená, no verím. Otvor národ sveta v cirkevi a ovím dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začne ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si patril do tajomného tela Krista, kňaza, proroka, kráľa a mal večný život. Amen. Poď sem ešte raz, ťa pomažím. Nič sa neboj. Dobre. Toto nebolo také svoje. Marcele, stal si sa novým stvorením a obliekol si sa v Krista. Toto biele rucho nech je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní ti budú pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesol nepoškodené do večného života. Amen. Pozri sa, čo ti tam. Vidíš, nebude ti život. Príjmite svetlo Kristovo.
Milí rodičia, krestní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom, ako dieťa svetla a vytrvalo vo viere až do konca. A tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo a stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostane plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď príjme oltárnu sviatosť, bude mať účasť na oltárnej obete a cirkvi bude volať Boha svojím Otcom. Aj my sme boli pokrstení za Božie deti, preto sa v duchu Božích detí modlíme v jeho mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Poďte sem dopredu, rodičia, krstní rodičia, nech sa postavia za nimi. Ja budem predriekať dobre modlitbu a vy, aj krstní rodičia, budete zopakovať po mne nahlas. Dobre? Bože, žehnaj naše dieťa. Bože, žehnaj naše dieťa. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Jemu na spásu. Nám na radosť. A svetu na osoh. Nech žehná matku tohto dieťaťa všemohúci Pán Boh, ktorý vo svojom synovi, narodenom z Márie Panny, dáva kresťanským matkám radosnú nádej, že ich deti budú mať večný život. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech jej dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom neprestajne vzdávala vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná otca tohto dieťaťa všemohúci Pán Boh, dárca života pozemského i nebeského, a nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech žehná tu prítomných veriacich všemohúci Pán Boh, ktorý nás vodia z Ducha Svätého znovu zrodil pre večný život. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji. Bohu vďaka. Môže stupnúť. Aj tam. Ok, pôjde. Mani, vek si integrami. Nyami.